malo byť. A sem na stranu. Rovno si ju daj. Takto. 18. Postupame kvety, nevadí, ideme. Raz, dva, Ale cez kvetiny nechoďte po chodníku. Niko. No dobre, pani Ušilka. Dohľadajte. to ani nada. Akurát žihla. Veľká či malá krabička? Asi takáto. To má byť malá krabička. Áno, takáto asi len. Miniatúrna? Malá. To niekto počúval. Aspoň niekto počúva. Tanešku. Nikolás.